firma môže urobiť akékoľvek najlepšie možné prostredie preto, aby sa človek rozvíjal tu, aby sa cítil tu dobre. Ale ak on má postoj, že sa necíti dobre, viem, že to nie je o nás alebo o mne, ale je to o ňom samotnom, o tom samotnom postoji voči jeho životu. A ja mu vždy poviem, že proste ak ty nezmeníš svoj postoj, tak proste odíď, lebo si tu nespokojný a ja ti nemôžem už nič iné dať. A to je veľký pokrok, že niekedy som si to brala ako keby osobne a stále som si vnímala, že čo všetko robím ja zle, ale potom som zistila, že to nie je o mne, ale že je to o samotnom postoji tých ľudí. A keď oni zmenia postoj, tak zmenia potom aj prístup k tej práci. Každý človek musí robiť niečo, čo ho baví a tým sa nabíja. A ja som zistila, že pre mňa je práca s ľuďmi veľmi nabíjajúca, ale častokrát, keď v podstate človek rieši neustále nejaké pracovné veci, výkon, musí dosahovať úspechy, musí dosahovať ciele, plány, tržby a podobné veci, tak častokrát veľa vydáva. A ja som si našla spôsob, ako si tú energiu dobíjam a je to pre mňa beh. Každý si musí zistiť, čo vlastne pre ňoho je to podstatné, čo má rád, čo robí, pričom zabudne úplne na čas a v rámci toho potom sa môže nabíjať. Lebo každý potrebujeme načerpať tú energiu. Častokrát my sa vyhovárame, že ten za to môže, tento systém za to môže, tento človek za to môže. Máme 1 500 000 výhovoriek, ale častokrát si neuvedomujeme, že je to predovšetkým o nás, aký máme postoj k životu, že nikto nám to nemôže ovplyvniť, len my sami. A toto je dôležité to odovzdať ďalej. A keby sa mi podarilo niekoho rozbehať, tak by to bolo úžasné.